Tak, ďalšia partia, takzvané druhé dejstvo, kedy už sumec dostáva trošku zabrať. Je už trošku pod loďou viacej. A teraz začína byť s chvostom do toho šnúry. Videl? No. Ešte si stánu tam má 40 šnúru, nie? Koľkátku 40 kg? 30 kg? 20 kg, tak to by malo. Ja verím tomuto verím tej zostave. Som testovalo vozík. Nechceš pretrečalo? Ne, sústreď sa. Aby ti náhodou, vieš, napríklad udicu neklepnúť hore. No je. A to neobtíniš, vieš, čo tu budem rozprávať. Už teraz som maximálne spokojný. Aspoň keby som ho videl. Záber je podľa mňa na štandard našom rozpoložení. Záber od sumca je na štandardná rybačka. Čo som počul jedine, že je tam. No, vylezú z tej vody. No, potiahne ho, sa všetci s napätím očakávame, čo to bude hrať. Nedá nám ani centimeter zadarmo. Rozmýšľam, Peťo, ty toto nedáš dole. Vieš, čo? Tú striežku. Musíme ho aj tak unaviť do takej pozície, že mu dáš po papuli a on potom by už s ním nemal byť problém. To už len byť súčasťou tohto tu je normálne zážitok. Ej, teraz sa oprel, teraz kúpol. Kope. Stano mu nič nedá. Zadarmo. Museli sa debať, ale počuť, kurva. No, zatiaľ to nie je až také zlé. Kotvu máme dosť ďaleko. No. Takže radšej opatrne, aby sme nezlomili udicu náhodou. Možno preto je takto držím, vieš. Pri takýchto väčších zvieratách je možné. Tak. Trošku sa pohral s nami a teraz sa pohráme my s ním. Vyzerá, že teraz dostal také 3 metre hore. Už by mohol byť tak 1,5 metra pod hladinou. Uvidíme na väze. Hej? Nadväzec máš čoho? Aha, to je oslíznutý silón. Už ho máme. Podľa toho, ako je oslíznutý, tak ten má viacej ako 1,20 m, 1,30 m. To bude rybáca z 1,5 metra. Ak to bude, tak nebude prvý súvec, ale prvý rekordný súvec. Ak je to pravda, že to zasliznutie bolo také, tak ja som videl zasliznutý silón takých. Ty kokos tu je. Videl som ho. Videl som ho, Peťo. Hej? Hej, je tam. Poď, ukáž papulku. Pozri, kokos. Bublinky. Pozri na ňo, Peťo, to má 2 metre ten sumec. Ukáž? No tak to neviem, či ho vytiahneme, keď má 2 metre. Vieš čo, s tým gafom. No, pozri, kde má plácu, pozri. No, to má 1,60 m. 1,60 m má určite. Pozri. Ty kokot! Vidíš tú papulu? Ty kokos! Natáčaš to? Pozri.
Pozri na to hovado. Ty kokos, to čo je toto? Tak to je... Ty kokos. Tak to som... Pozri. Ty brďo. Wow! Tak toto, už ho máme odfoteného na filme. Peťo, daj ten gáv a šupni ho. Nie, nechaj ho ešte, nech sa unaví. Potom bude vyvádzať člne. No. Ne, daj ten gáv. Nie, bude vyvádzať člne, ti vravím. Nevadí. Dáš ho na ten gaf, nechaj ho. Dobre, chytený je dobre. Nechajme ho tu, nech sa trošku pounaví. Kokos, ale ja som už unavený z toho. No, Chcem ho mať vonku. Ešte vydržíš ešte chvíľku. Neponáhľajme, neunáhlime sa. Pozri, jak chytený, všimáš? Prosím, Peťo. Neunáhlime sa, fakt, že vydrž chvíľku. Úplne KO. Fakt je KO, šupni ho zo spodu, prosím ťa tým gafom. Ja ho sem dotiahnem, pozri.